Ahojte, dnes sa pozrieme na LEGO Dreams 71458 Krokodil je auto. Tento set sa predáva za 61,99 € a obsahuje 494 dielikov, čo pri pomere počet dielikov cena nie je až také ideálne, ale samozrejme tento set sa dá zohnať aj lacnejšie, čiže v tom prípade už sa to zlepšuje. Je to naozaj veľmi podarený set, mne sa veľmi páči nová LEGO Dreams téma, dajte mi vedieť v komentároch, či aj vy máte takýto názor, či sa vám páčia takéto bláznivé sety, ale každopádne nie všetky, ale toto je jeden z mojich najľúbenejších setov z LEGO Dreams, tak sa poďme na neho pozrieť. Hneď na úvod by som vám chcel najprv ukázať samotný návod k tomuto setu, tieto sú naozaj pekné, ako vidíte. Je tu kreslený obrázok tohto setu, čiže nie ako v iných prípadoch, kde je tam vlastne samotný model, čiže tu je to naozaj pekne nakreslené. A musím povedať, že LEGO, touto LEGO Dreams témou a ich návodmi nasadilo laťku riadne vysoko. Naozaj sú krásne, obsahujú takéto nádherné maľby. A samotný návod, ak vám ho ukážem už takto z boku, ako vidíte, je rozdelený do viacerých častí podľa farieb. Čiže ak ho otvoríme a začneme rovno prvou časťou, teda máme tu prvú časť, náš panáčik si ide ľahnúť spať a prebudí sa vo svete LEGO Dreams. Ako vidíte, ružové, začínajú nočné mory a teda príšery nepriatelia. Tí idú celou rúžovou časťou, až máte všetko poskladané a naozaj takéto nádherné kresby sú celým návodom poprepledané. Ďalej, žltá časť začína náš hlavný hrdina, ako vidíte, ten takisto išiel spať a vlastne celou žltou časťou skladáte základný model. Základný model v tomto sete je takéto terénne auto. Už to samo o sebe vyzerá fantasticky. Samozrejme na konci zase nádherná kresba. A pri ďalšom kroku máte na výber, či idete stavať teda auto, ktoré vyzerá ako krokodil, alebo takéto terénne auto s prvkami krokodila. My sme si poskladali auto, ktoré vyzerá ako krokodil, a to je len z dôvodu, že sa môjmu synovi viacej páčil model toho krokodila. Mne osobne sa viacej páči tento zelený model a to auto, ktoré má prvky krokodila, to vám tiež ukážem. Čiže idete zase ďalej, celú modrú časť staviate to, čo ste si vybrali, teda takýto model. A zmena alebo prechod z jedného modelu na druhý nie je až taká jednoduchá. Veľmi ľahko sa dá prejsť vlastne od tohto základného modelu žltého k týmto ďalším modelom. To stačí len poodpájať zo pár dielikov, ale už prechod z tohto modelu na ten ďalší už to nie je až také jednoduché, tam to treba rozkladať a preskladávať. Čiže tu na obrázok k ďalšiemu a na konci je vlastne výsledok, kde máme takéto auto a myslím, že nie je o čom, preto sa mi veľmi páči, lebo vyzerá oveľa lepšie než samotný krokodil. Jednak, že je na kolesách terénne a hlavne tie zuby vpredu sa mi veľmi páčia a celé ako to vyzerá. Samozrejme, máme tu ešte ďalšie kresby. Na konci ukazujú všetky LEGO Dream sety. Tento by som ešte veľmi rád získal, ten vyzerá úžasne, tá loď, uvidíme možno neskôr, možno keď ju dajú trošku lacnejšie. A vlastne tu máme ešte plagát ku celej LEGO Dreams sérii. A čo sa mi veľmi páči na týchto setoch je, že všetky tí nepriatelia, respektíve ich veci, zbranie, vozidla sú robené ako, dajme tomu, živé bytosti. Čiže ako vidíte, oči má aj samotná motorka. Ako
ako vidíte na tomto. Toto je fakt len taká mini motorka, ale celkom akože poteší aj takýto mini model pre tú najmenšiu figurku, prečo nie? A tu je tá hlavná nepriateľská motorka. Musím sa priznať, keď som pozeral na tento set, tak som si hlavne, respektíve všade je to prezentované, že vidno len to krokodílie auto. Na tieto sety sa až tak neberie a nedáva sa až taký dôraz, čiže fakt ma potešilo, keď vlastne som si ho potom obzeral bližšie, že OK, že obsahuje aj iné niečo, než len to samotné auto a že tí nepriatelia fakt majú takúto suprovú motorku. Táto vyzerá naozaj úžasne, ako vidíte. Takéto ústa tu má. A presne, čo som aj hovoril o figurke, o tej si povieme síce potom neskôr, ale aj táto jej zbraň je riešená tak, že má oko a je vlastne živá. Tu dozadu viete dať našeho spiaceho chudáka, ktorého uniesli a takto vyzerá samotná motorka. Myslím, že sa nie je za čo hanbiť. Fakt vyzerá super. Dokonca má aj takéto budíky, čo, ak mám pravdu povedať, trošku nesedí do celej tejto témy, že hej, že celé to vyzerá tak ako keby organicky, že je živá tá motorka a zrazu tu má takéto budíky. Ale fajn, tieto krídla sa mi veľmi páčia, tieto ohne z bokov takisto a na boku tu má tieto dva vystrelovače. Naše krokodílie auto samozrejme vyzerá takisto úchvatne. Veľmi sa mi páči, ako je riešená celá táto hlava krokodíla. Vidíte, oko krásne. To oko je potlačné, nie je to nálepka, čo je veľké plus. Ústa sa dajú otvoriť a tým pádom ich viete si dať takto len pootvorené, kľudne ich zavrieť, otvorený len spodok, dokážu sa dokonca až takto veľmi otvoriť, čiže je s čím sa hrať. A keď má krokodíl ústa otvorené, tu vo vnútri a vidíte takýto disk, ktorý sa dá vystreliť. A ten sa dá vystreliť takto šikovne. Ja tu nášho panáčika položím, toho viete uložiť tu vlastne hore dozadu, alebo aj posadiť dovnútra. Tu je takýto mechanizmus, za ktorý keď potlačíte, potiahnete, tak vystrelí tento disk, čo je celkom fajn a veľmi sa mi páči, že je to riešené takže vzadu sa spúšťa to vystreľovanie, aj keď jednou nevýhodou toho je vlastne to, že tu vo vnútri je táto tyčka, ktorá vlastne celý ten mechanizmus spúšťa. Ja vyberiem nášho hrdinu, na to si pozrieme neskôr. A ešte by som vám chcel ukázať interiér auta, ten vyzerá byť takýto pekný, kožený, ale vo vnútri nič špeciálne, obyčajný volant, žiadne budíky, žiadne monitory, nič, a len takto obyčajne. Set obsahuje asi 15 nálepok. Nebolo to až také rozné. Dávali sa, sú tie nálepky použité na dielikoch, na ktoré sa to ľahko lepí, takže to bolo fajn. Tento tu dielik je potlačený, tieto presypacie hodiny, čo bolo super. A chvost sa mi veľmi páči, ako je spravený. Ja vám to skúsim ukázať. Sú to takéto dieliky vlastne pospájané tými krátkými technik pinmi. A krásne to drží, krásne to vlní. Za mňa toto je fantastická vec. Veľmi šikovne to je spravené. Takisto tu vzadu viete to vy len takto otáčať a vyzerá to naozaj super. A čo sa týka nôh, tie viac menej viete polohovať aj takto dohora, ale tu naozaj nie je veľmi čo vymýšľať, predsa len v takejto stojatej polohe je ten krokodíl. Ja vám ho ešte ukážem, z druhej strany vyzerá rovnako. Ešte tu je super spravené, že tie zuby sú takto na striedačku a vlastne takéto výfuky má na nose. No a zozadu nič špeciálne, máme tu dve úchytky, na ktoré si môžeme pripevniť už asi skôr takto túto zbraň nášho hrdinu. Tu je ešte jedna vec, ktorú by som vám rád ukázal.
tá nebola v návode, ale prišli sme na to sami, že dá sa to takto vymyslieť. Ak dáte krokodilovi nohy dohora, predné aj zadné, a vzniká tu vlastne tento priestor pre kolesá a tie sa viac menej jednoducho dávajú hore, čiže treba ich len oddeliť od seba. Tento dielik sa strčí z zadnej strany, ak sa mi to podarí takto naslepo. OK. Takže ten sa strčí tak a druhý ide z tejto strany. Hop. A takisto môžeme vlastne vyriešiť aj zadné kolesa. Hop. Čiže takto vieme nahodiť zadnú nápravu, aj napriek tomu, že auto je preskladané na krokodila. Čiže ak tam necháte dosť priestoru, ako vidíte, je tu stále pre tie kolesa, tie sa kolesa dajú otáčať, čiže viete to aj takto nejak spraviť, že bude to vlastne krokodil, len trošku čudne to vyzerá. Tento set obsahuje 5 minifigúrok a 3 sú tie plnohodnotné a 2 sú tie také menšie a neviem ako ich nazvať. Ak viete, ako sa odborne nazývajú, tak mi to prosím napíšte do komentárov, nech to viem do budúcnosti. Čiže tu máme našeho nešťastníka, ktorý má krásne pyžamo s jednorožcami. Z druhej strany vyzerá takto, čiže viac menej rovnaká a potlač tváre má takisto spravenú aj z tejto strany. Tu je zobudený, z druhej strany, z tej hlavnej strany je vlastne takýto spiaci. Ďalším našim hrdinom je Cooper a ospravedlňujem sa, ten predchádzajúci v ružovom či fialovom pyžame sa volá Jaden, ale teda toto je Cooper. Figurka vyzerá úžasne, potlač s tými presypajúcimi hodinami aj na hrudi, aj na helme je fantastická. On má takéto v ruke kladivo a tieto presypacie hodiny. Myslím, že toto je, ten vrchný dielik je tlačený a vlastne tento dielik samotných hodín je nový dielik. Takto vyzerá zozadu. Samozrejme, helmu viete dať dole, čo je veľká škoda, musím povedať, že helma je takáto jednoliata, je to tá Ironmanová, alebo tá, ktorú používajú aj na Ironmana. Mohli podľa mňa kľudne prihodiť tú, ktorá sa dá otvárať, vyzeralo by to asi trošku lepšie. Ale každopádne máme k našej minifigurke Coopera aj takéto blondiavé vlasy, z jednej strany mal taký nazúrený výraz tvári a v druhej takýto vyzerá skôr spiaci asi výraz tváre. Táto figurka sa volá Logan a je to takýto modrý škriatok, alebo čo, ja sa ospravedlňujem, šovku som zatiaľ nevidel, čiže neviem presne povedať, čo to sú za stvorenia, ale vyzerá to zábavne, hlavne na tom vtipné to. Tá hlava minifigurky, tam sedí, nevyzerá čudne, ale tie obrovské vlasy, to je riadne uletené. A tu máme takýto blázny výraz tváre. A vlastne keď nad tým rozmýšľam, asi jedno, že tu len nemusíte otáčať hlavu, keď chcete zmeniť výraz tváre, len otočíte vlasy a to telo je z jednej aj z druhej strany také univerzálne. V ruke má hokejku, znovu neviem kvôli čomu, asi aby odstreloval, tak ako vidíte tu na vzadu na krabici, aby mohol odpaliť naspäť tie strely od nepriateľov. Táto blázňou vyzerajúca figurka sa volá Snivel, je to postava Snivel a je to takýto hrôzostrašný prízrak z nočných môr. Ako vidíte, má takéto vlasy hore v cope horiace a obrovskú hlavu z tých veľkých teda tých obrovských figuriek legových a použili ju na toto maličké telo. Geniálny ťah, vyzerá to veľmi dobre, veľmi zábavne
a celkovo veľmi pekne sa mi páči sa mi aj potlač na tele, že aj to zvládli, že potlačili aj to telo s tým okom. Hlavným nepriateľom v tomto sete je Night Hunter. Toto je jedna z najlepšie vyzerajúcich figurok. Trošku ma mrzí, že nepriatelia museli byť tí, ktorí vyzerajú lepšie, ale pozrite sa na tú potlač. Neskutočné niečo, vyzerá to úžasne, tie reťaze a to tričko, nohy sú potlačené, vlastne aj tieto prsty, alebo ako to nazvať, predok nôh je potlačený. Fakt fantastické. A náš Night Hunter má v ruke túto živú kušu, ktorá sa na nás takto mračí. Klobúk, ktorý je taktiež živý, tam sa na nás pozera okom. A tiež tento šál, tento dielik šálu je fakt geniálny. Vyzerá to ako ruka, ktorá vás ide chytiť. Čiže celý ten, celé oblečenie, celá táto postavička je neskutočne spravená. Ja mu dám preč z ruky tú kušu a dávam dole aj čiapku, aby ste videli, ako vyzerá samotná potlač minifigurky. Myslím, že by sa nemusela ani žiadna Marvel alebo superhrdinská téma by sa nemusela hambiť za takúto minifigurku, za takúto postavičku. Pod šálom už nemá žiadne ústa, čiže ten nejdem dávať preč a je to vyslovene len táto jazva a tieto zamračené oči. Naozaj, pozrite sa, tu sa pokochajte, krásne. Naozaj, tie reťaze a to oko tam úžasne vyzerajúca figurka a kľudne by mohla byť aj súčasťou tých sérií, ktoré sú v sáčkoch, lebo fakt je detálne spracovaná. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, nezabudnite na odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.